Idem si zameniť tieto oblúky za tvrdšie oblúky. Na túto dobrodružnú cestu vás vezmem so sebou, ako ich budem meniť, aby ste videli aj vy, ako sa dajú vymeniť takéto oblúky. Či ich zvládnem sama, neviem, ale idem sa o to pokúsiť. Pripravila som si návod, ktorý bol pribalený. Taktiež k nemu bol pribalený takýto kľúč na odmontovanie tých oblúkov. A ešte som si pripravila aj dva takéto šrobováky, ktoré budem zrejme potrebovať na odhaknutie jednotlivých plastových častí. Podľa všetkého budem musieť odháknuť najprv tieto gumy, že jednoduchým zatlačením týchto gum sa dajú tieto gumy vybrať. Jedna strana išla veľmi ľahko. Máme. Robím to prvýkrát, tak mi to možno bude aj dlhšie trvať. Vonku. Potrebujem vlastne odmontovať nielen tieto oblúky, lebo tieto oblúky sa veľmi jednoducho dajú odmontovať tým, že odšrobujem len tento spodok, tieto dva šroby. Ale ja potrebujem vymeniť aj túto pätku, tieto gumy, pretože ja nemám náhradné, mám len tieto jedny. Tak kvôli tomu idem vlastne rozoberať celé topánky. Potrebujem si vybrať tieto modré. Mi asi trošku potrvá, ale mám to vonku. Robím to kvôli tomu, že chcem vyskúšať, aké to bude s tými tvrdšími oblúkmi. No a teraz som dala von tie modré, tieto modré z tejto strany, tak je tam ešte taká čierna vložka a tú čiernu vložku potrebujem dať von. Tá čierna vložka sa vyberá ale veľmi ľahko. Podarilo sa mi vybrať tú vložku aj druhú stranu a teraz idem odmontovať tieto gumené pätky. Opäť si k tomu zoberiem šrobovák, aby som vedela napnúť tie gumy alebo odháknuť skôr tie gumy. Je potrebné to zrejme robiť opatrne, aby človek neroztrhol alebo nepoškodil tie gumy, keďže ten šrobovák je ostrý. Guma je dole. Tak ešte druhú stranu. Zmontovala som to. Dám dole. Veľmi jednoducho už len odšrobujem túto. Týmto kľúčom, ktorý bol pribalený. Takže už to za chvíľočku mám. Jeden šrob. Máme tu podložku. Tak toto vyzerá. Teraz tam idem montovať tento oblúk, ktorý je tvrdší od 65 kg. A presne vám poviem, že je to tvrdosť od 65 kg do 80 tento oblúk. Čiže je to vlastne tretia tvrdosť. Majú 4 tvrdosti týchto oblúkov. Prvý oblúk je úplne najmäkší a ten je od 35 do 50 kg. Ďalší oblúk je stredný, ktorý som mala ja. Ten bol od 50 do 65 kg. Tento je tvrdý oblúk a tento je od 65 do 80 kg. A keďže ja mám takých 63 kg, budem v tom behať, tak si dám do toho práve tieto gumy. Tieto gumy sú plus 5 kg. Mením si to len kvôli tomu, aby som vedela porovnať príbehu, že aké to je, keď človek behá s týmito tvrdšími oblúkmi a keď si tam dám tie jemnejšie gumy. Padla som to, našrobovala som oblúk naspäť a teraz idem dať ako prvé tieto vložky čierne. Tie sa tu len tak vsunú. Dúfam, že to pôjde ľahšie, ako to išlo vyberať. Zase si pomôžem šrobovákom, že si to tam tak tesnejšie viem vsunúť, alebo lepšie viem vsunúť. Ak majú aj takéto, pozerám, že je to rozdielne. Toto a toto. Toto sa vsúva potom do týchto čiernych podložiek, lebo tieto čierne podložky, ktoré sú tu, tak tie majú presne na to miesto.
Dám si tam len tieto malé. Je to stabilizátor. Nie je to až také náročné poskladať. Ja si myslím, že keď človek to párkrát rozoberie a poskladá, tak už to pôjde rýchlo od ruky. Ale na prvýkrát to môže potrebovať dlhšie. To skladanie celej tejto topánky. Túto gumenú podložku, ten spodok gumený, si ho prichytím touto gumou, ktorú tam oni dali. Mám to vymenené. Skúsim najprv skákať tak, aby som tam nemala v strede gumy. Stále je to mäkký dopad. Stále prúžia tie topánky dosť dobre. Na behanie myslím si, že budem používať asi tieto oblúky. Ešte tam dám tie biele pružinky. Tieto biele gumy pridali ešte plus 5 kg. Už teraz je to tvrdé. Bola som behať s tými bielými pružinami, bol to veľmi nepríjemný beh, nakoniec som tie biele pružiny odstránila a chodím vám teraz behať na týchto tvrdých oblúkoch, ale bez pružín v strede. Aby ste mali zážitok z behania na skákacích topánkach, je naozaj veľmi dôležité, aby ste mali nastavené tie topánky presne na vašu váhu, aby to pružilo tak, ako to pružiť má, a vtedy bude vaša športová aktivita zábavou. Ak vás lákajú takéto skákacie topánky, tak na stránke www.fitdenik.sk nájdete k nim viacej informácií. V spodnej časti stránky nájdete potom vyskakovacie okienko, kde získate zľavový kód na nákup vašich prvých skákacích topánok.